Healy. Nositeľné zariadenie pre vašu pohodu, zdravie a kondíciu. Naším poslaním je zvyšovanie vašej pohody a vitality. Frekvenčné programy zlatého cyklu, ktoré vyvinul portugalský terapeut a výskumník Nuno Nina, to so zariadením Healy umožňujú. Za posledné 20 ročia Nuno Nina liečil pomocou frekvenčných protokolov na svojich klinikách na celom svete tisíce pacientov. Frekvenčné programy sú základom systému Healy a môžu sa použiť pri širokej škále energetických nerovnováh. Základ zlatého cyklu tvoria 3 programy. Rovnováha, bytie a čistý. Rovnováha nastoluje energetickú rovnováhu telesných funkcií, bytie emocionálnych a program čistý stimuluje vylučovacie orgány, aby sa telo lepšie zotavilo z energetickej nerovnováhy v dôsledku životného prostredia. Na posilnenie vášho bioenergetického poľa môžete tieto 3 programy pravidelne striedať. Program starostlivosť môžete použiť, keď cítite, že prežívate mimoriadne náročné obdobie. Počas období stresu vám program Relax ponúkne podporu na relaxáciu. Zatiaľ čo úľava vám pomôže ako bioenergetické zmiernenie bolesti. Program Energia, ako napovedá sám názov, vám pomôže udržať vašu osobnú výkonnosť. Z Healy máte k dispozícii rovnakú technológiu a celý know-how a skúsenosti terapeuta Nuna Ninu. Pravidelné používanie Healy vám pomôže účinnejšie prekonať výzvy každodenného života. Dúfame, že budete so zariadením Healy spokojní a vďaka nemu dosiahnete lepšiu pohodu a vitalitu.